Čus more, ja ťa tu dneska osobne vítam. Zahráme si dneska hru Rivals. No. Dneska som začal hrať a čo som sa dozvedel, o 19:00 by mal prísť Nitus! Takže paráda. Tak tu sa pozriem. No, dosiahol, ale až vtedy, oj bože. No, tie zvuky sú otravné. Je to trošku tichšie. No, nie. Tak. Počkaj, ja vám to strihnem. No, tak som späť, už som to naspäť vrátil. Počkáme, než sa nám to načíta a bude to super. Čo viem, tak mal by som potom mať podložku pod notebook a budú videá z Minecraftu. Z minihier. No, viem, že sa na to tešíte všetci. A možno by som podarilo aj dať Annihilation. Tá hra ma strašne bavila. Nie som v tom až taký dobrý, ale... No, tak dáme súboj proti Black... Či co to bolo? Black Schwarz. Aha. Dobre. Major, robot. Tak dneska máme dobré karty celkovo. Najprv zaútočím s kýmto. Dáme Majora. No, Vašara už. No ale ak som ho získal, tak volal sa Major, tak... No, Black Schwarz je na rade. Neviem, ako to dlho bude trvať. A že či to nie je len taký retardík. No, je to dosť neživné, lebo treba čakať. Dosť dlho, než ten druhý hráč začne. Ale keby ste chceli túto hru, môžeme hrať. A tiež tu mám aj svoj tento Skype, Dumbasový LP a stačí mi poslať žiadosť, príjmam každého. No, než nám to načíta, už ho takto strihnem. No a už ide. Boj. Tak, tu sú povolky, s ktorými môžeme zvýšiť útok. Tu je náš život. Je to celkom jednoduchá hra. Tak, Vanšal, výborne. Tak, musíme umieť čo najviac života. Zatiaľ sa tam darí. Tak. Tu, ako vidíme, keď jeden dobojuje, už nemôžeme ho použiť. Teraz si použijeme Enda. Bol to môj obľúbenec, ale teraz musíme asi počkať. Ups. Alebo môžete si... nám to laglo. No. Je na rade, to bude asi netom. Tak. Endo. Zaútoč. Tak. Dúfam, že to bude stačiť. No. Nie je to až taká záživná hra, ale myslím si, že je to dobré, no. Ups. A? Endo to schytá. Sklamal ma. Tak čo? Hodil do ňoho viac. Sa mu to, ako vidím, vyplatilo, no. Ale nech si nemyslí, že niečo teraz môže, lebo na ňo pošlem Crasha. A teraz uvidí. To ho určite rozbije. Tak, počkáme než on. Ako vidím mu tu level up, tak bude celý šťastný. A ja mám level up. Paráda. Nie je to také, že až na výhry veľmi strašne. A asi budem točiť hneď potom aj druhý diel. A to bude už možno, keď budem hrať, keď to bude veľká hrba fanúšikov od Nitusa. Všetci si budú chcieť zahrať s ním. No a ja to budem skúšať dávať bitky, bude tu veľa Slovákov a Čechov. Takže bitky a možno budem bojovať aj proti Nitusovi. No, budem to vtedy točiť presne o 19:00. Alebo 20:00, keď sa to tu naplní Čechmi a tento nejakú dlho mu to trvá, ako keby rozmýšľal, ako neviem čo.
Ježiši, nenávidím týchto ľudí, čo... aha, konečne. Len nám zdržuje video, ako vidím. No, tak ako vidím, ho rozdrti. Jej, ten miňa len 1 HP. To je zle. A on ho nahádzal? Áno, 2 životy, paráda. Výborne. Pil zdarma, takže. Tu náš zombík. Wesley. Môžete si to prečítať, stopnúť, lebo ja to nebudem zdržiavať. Tak, Black Schwarz je na rade. Nevieme koho dať, tak nemusí tak dlho rozmýšľať. Jeden pilul a ja hodím do toho 4 piluly, takže je to rozhodnuté. Budeme mať vyhraté. Pozriem sa, koľko už natáčame. 5 minúty. A to hráme ešte len prvú hru. Rozmýšľam, asi dáme 2 hry das. Keď nie 3. Ale najskôr 2, no. Bude 2. No makaj. Ježiši. Je to nenormálny chlapec. No konečne. Na veľkom nám to zdržuje, ako keby vedel, že my hráme presne, že točíme. Aha. Teraz by sme ho mali úplne rozbiť. Keď nerozbije on nás. Neverím tomu. No, nemá šancu. Jo, tak ho spláchne. Toto sa mi na tom veľmi hrozne páči. Ešte mu minie 3 životy. Máme 11 a on má 6, takže vyhrali sme. Mohli ste si to copnúť, ja som to nestihol prečítať. Dobre, máme tu nového, level up. Lukostrelec. Dobre, potom je čo nejaký záhadný bojovník. No ako vidíme, všetkým sa nám XP dali. Alebo, len to tak. Keď chceme druhý let's play, tak ono. Keď chceme druhý let's play, už bude pomaly 19:00 a dny to tu bude, tak ukončím toto video, takže môžem vám aj ukázať. Mám tu 104, čo bojovali, tu čo postúpil level a tu mám túto, ktorá bola predtým iná. Túto sestričku Ice Jima, túto ďalšiu takú sexy ženu, ahaha, Limby, a to už sa opakuje. Tak dobre, tak čaute a hneď dneska natáčam druhý diel, tak to možno vidieť vo sebe, takže čau.